Cestou do triedy s Petrom Berom. Ústne skúšanie pokladám za veľmi neužitočne využitý čas v škole. Komunikácia dvoch osôb, ktorá obvykle nebaví ani jedného z nich. Teší snáď iba zvyšok osadenstva triedy, pretože aspoň pre túto chvíľu sa nemusia cítiť ohrození. U nás v škole dokonca platilo pravidlo, že každý žiak musí mať za pol roka najmenej dve známky z ústnej odpovede. Tak bolo jasné, že som musel niečo vymyslieť. Použil som známe pravidlo, že učiteľ sa musí snažiť prichytiť žiaka pri úspechu. Pri hoci aj malom, ale úspechu. Môže to byť malý nápad, ako vyriešiť úlohu, návrh na iné riešenie ako majú ostatní upozornenie na chybu učiteľa a podobne. Za každú takúto malú aktivitu mohol žiak získať malý, červený, bezvýznamný bod. Na druhej strane, ak počas diskusí v triede, alebo počas samostatnej práce, či práce v skupinách, alebo pri priamej otázke učiteľa, sa žiak prezradil, že má nejakú dosť významnú nevedomosť, tak dostal malý, bezvýznamný, ale čierny bod. 4 červené body sa zmenili na jednotku, tri červené a jeden čierny na dvojku, dva červené a dva čierne na trojku a tak ďalej až po nežiadúcu peťku. Fungovalo to výborne. Každý vedel, k akej známke sa mu schyluje a podľa toho sa snažil. Nebolo to iba o jednej otázke, ako sa často stáva pri ústnej odpovedi. Tá otázka náhodou niekomu nesadla a bol problém. Takto mali žiaci pocit, že blížiacu sa známku majú pod kontrolou a môžu ju výrazne ovplyvniť. Moja dobrá rada je, aby ste nepristúpili na vzájomné rušenie sa červených a čiernych bodov. To by ste k žiadnej známke nikdy nedospeli. Pretože každý majiteľ čierneho bodu vie, že musí dosiahnuť akýmkoľvek spôsobom aj jeden červený. Vždy hovorím, že v škole by minimálne občas mohla byť aj zábava. A preto sme čierne body nazývali prasiatkami a červené body včeličkami. Ak sa vám zdá, že je to príliš detské, tak len poznamenávam, že som vtedy učil na gymnáziu. A všetci sme sa s chuťou bavili o včeličkách a prasiatkách. Cestou do triedy.